Na fakulte pôsobím v podstate 30 rokov. 30 rokov sa venujem študentom na rôznych seminároch, laboratórnych cvičeniach a prednáškach. Pravdu povediac, ja som chémiu ani nechcela ísť študovať. K chémii som sa postupne prepracovala, ale zistila som, že je to jedna úžasná veda, ktorá je neskutočne pestrá, veľmi ma baví ma odovzdávať moje skúsenosti ďalšej generácii. Veľmi sa mi páči, že sa doktorka Chrapová študentom venuje. Už vlastne, keď som na základke riešila chemickú olympiádu, tak som sa dostala až na krajské kolo, kde som ju spoznala a tak som sa na ňu trošku naviazala aj citovo, pretože vlastne ma motivovala, podporovala, aj keď som sa tam rozplakala, tak opäť bola, že v pohode nič sa nedeje, takže mám veľmi rada. Olympiády mi pomohli dostať sa na vysokú školu bez prijímačiek, lebo už som získala nejaké body, keďže som bola celkom vysoko umiestnená. Čo sa týka stredoškolskej mládeže, tak snažím sa s nimi v podstate pracovať cez rôzne moje aktivity. Jednak sú to chemické olympiády, jednak je to aktivita, ktorú sme pred 5 rokmi spustili s kolegyňou a nazvali sme ju Chemouk. A v podstate aj cez rôzne prípravné stretnutia s tými študentami, ktoré robíme v rámci prípraviek na tú olympiádu. Chcela by som teda v budúcnosti pracovať v laboratóriu, lebo to je vlastne to, čo ma na tej chemii najviac baví, tá práca v laboratóriu. A preto som teda vďačná aj za všetky tie skúsenosti, ktoré som počas tých prípraviek aj sústredenia nabrala, pretože ich vlastne teraz využívam v mojom štúdiu a teda využijem ich aj v budúcnosti. Ja si veľmi vážim prácu pani doktorky Janky Chrapovej. Naozaj tá spolupráca medzi ňou a medzi učiteľmi chémie je výborná, je vynikajúca. Práve od doby, odkedy zastáva pozíciu krajskej predsedkyne chemickej olympiády, tak došlo k naozaj nejednej pozitívnej zmene, pretože podporuje odborný rast talentovaných žiakov a vďaka vlastne nej sa podarilo nášmu študentovi Matejovi Škubovi z gymnázia Groslingova vybojovať striebornú medailu z tohtoročnej medzinárodnej chemickej olympiády, ktorá sa konala vo Švajčiarsku. Je veľmi ochotná pracovať s tými študentmi a študenti chodia za ňou veľmi radi. Pani doktorka Chrapová organizuje pravidelne prípravky pre študentov pred rôznymi kolami chemickej olympiády a týmto veľmi kvalitne pomáha študentom pripraviť sa na tie jednotlivé kolá a zároveň mne aj ostatným účastníkom minuloročnej medzinárodnej chemickej olympiády veľmi pomohla dostať sa až na tú medzinárodnú úroveň vďaka tomu, že s nami preberala úlohy s veľmi individuálnym prístupom. Tým, že som vysokoškolský pedagóg, tak samozrejme vec zaujíma ma, akí študenti k nám prichádzajú na fakultu a rozhodne oveľa lepšie sa pracuje so študentami, ktorí sú už na stredných školách výrazne motivovaní ísť študovať prírodné vedy. S takýmito študentami sa potom na vysokej škole výrazne lepšie pracuje ako so študentami, ktorí ešte nevedia celkom, či sú na správnej vysokej škole. Ja si prácu učiteľov na stredných, ale aj základných školách naozaj veľmi vážim. Ja viem, že oni nemajú jednoduchú situáciu. Na rozdiel od nás, vysokoškolských pedagógov, boria sa určite s úplne inými problémami, než máme my. A vidím, že niektoré moje aktivity by im mohli pomôcť, tak snažím sa potom takýmto smerom tie aktivity nasmerovávať.